Ďalší tip, ako budovať dôveru v tvojom vzťahu. Častokrát sa nám stáva, že komunikujeme s partnerom a nehovoríme úplne 100% pravdu. Niekto hovorí pravdu na 50%, niekto na 30%, niekto na 20%. A tip v tomto videu je: nauč sa komunikovať s partnerom tak, že to, čo si myslíš, tomu povedz. Ja viem, niekedy to môže byť bolestivé, ale skutočne tip, ako budovať dôveru v tvojom vzťahu, či už partnerskom alebo manželskom, je, že budeš komunikovať s partnerom veľmi otvorene. To znamená, že skutočne to, na čo myslíš, to, čo chceš skutočne povedať, tak mu povedz. Ak sa to partnera dotkne, tak to samozrejme vieš komunikovať s dobrým tónom, s dobrou emóciou, s nejakou afinitou, s nejakou láskou, s nejakou náklonnosťou. Ale dôležité je, že potrebuješ budovať tvoj vzťah úprimnou komunikáciou. Ak sa ti toto video páči, daj like, napíš mi do komentu, či komunikuješ s tvojim partnerom otvorene a úprimne. A ak sa ti toto video páči,